A svokra volá neveste, nie? Da jak ten môj chlapec, keď už to mám malého chlapca napísaného pred sebou. Jak ten môj chlapec, jak ten môj synček? Ale pre Boha, mama, veď on fajčí, pije, beha za ženskými, hra automaty. Ježiš, chudiatko, to len, že by neprechládol hlavne. Že by nebol chorý, jo. Nebol chorý hlavne, no.